Tak ja v prvom rade, že ja som tu hlavne teda ako chovateľ, že nie som ani veterinár, ani odborník, takže to, čo tu uvidíte vlastne ako nejaké moje skúsenosti, nie nejaké nemenné pravdy. Takže naša farma je vlastne v Bielých Karpatoch, máme 15 hektárov pasínkov a momentálne chováme 88 kôz a robíme to už skoro 10 rokov. A teda toto sú nejaké naše motivácie, že prečo by sme to chceli, teda aj v rámci toho očarovania aj celého toho nášho farmačenia robiť trošku ináč. Že ono veľakrát, že nie len vlastne tie dopady na tie koprofarmné hmyzy, ale aj vlastne na naše ľudské zdravie si neuvedomujeme pri používaní treba z tých ivermectinov a podobných očarovákov. Čiže toto je taká nejaká klasika, ktorá sa doteraz robila, keď sa na tým ľudia začali nejak vážnejšie zamýšľať. No a teda tá hlavná zmena je vlastne zamerať sa na to, že nerobiť to pravidelne a plošne, ale zamerať sa vlastne na tie jednotlivé zvieratá, ktoré majú problém. No a na to, aby ste mohli robiť niečo individuálne, tak musíte poznať tie zvieratá. Čiže keď máte takéto stádo oviec, tak veľmi ťažko zistíte, že táto má nejaký problém. Čiže potrebujete mať nejakú vlastnú jednoznačnú identifikáciu. Ja ich poznám všetky pomene, že ja som trošku iná, ale dajú sa spraviť nejaké výrazné čísla alebo nejaký iný identifikátor. A to je taký iba akože náhľad, že vlastne s kým tu bojujeme. A to, čo sa ja budem tejto prednáške venovať, alebo prezentáciu sú vlastne tá časť tých parazitov, ktoré sú červy a sú to glistice. Takže to je tiež také akože milné, že napríklad niekto aj s prvokmi, ako je kokcidia, sa snaží bojovať očarovákmi, čo proste nefunguje. A pásovnice sú niečo, čo je síce problém, ale je to hlavne u malých zvierat. Väčšina dospelých zvierat má na to imunitu a o motoliciach toho veľa neviem, lebo som sa s nimi nikdy nestretla. No. A na začiatku vlastne som si predstavovala, že zoberiem tie svoje bobky, zanesiem ich do toho veterinárneho ústavu a tam mi niekto vlastne presne povie, čo tam je, koľko tam toho je. A to ma veľmi rýchlo vyviedli z omylu. Že to, čo sa u nás dozviete, tak je, že asi aká skupina parazitov tam je, a tak asi odhadom, koľko ich tam je vo vyjadrení typu, že asi málo, asi veľa. A to, aby ste mohli teda očarovať naozaj akože cieľe, tak by ste potrebovali vedieť, že koľko ich tam naozaj je, čo zistíte tou kvantitatívnou metodou, ktorú vám ale nikde neurobia, možno na pár nejakých ústavoch. A potom je molekulárna, ktorú vám vedia spraviť nejakého grantového programu, do ktorého sa teraz napríklad zapojili, ktorú Česká zemědělská univerzita. Takže to si možno skúste pozrieť, bola sa tu, že GoSheepar.cz a je možné, že ešte budú brať nejakých farmárov, to je perfektné. Že tam vlastne spravia koprológiu vlastne o konkrétnych zvierat, presný počet vajíčok, presné vlastne parazity. A to je už niečo, na základe čoho by sa akože dalo rozhodovať, lebo už máte nejakú informáciu. Ale keď je takhle... Čo to máme zapojiť, ako sa to volá? GO-SHEX BAR.cz. A to je teda pre mňa veľký objav, že prvýkrát vlastne v živote som dostala koprológiu, že kde vidíte, že máte tam tieto parazity, toto zviera má toľko to, je to invázia, s ktorou treba niečo robiť, netreba. Čiže keby toto vieme všetci mať, tak je to super, môžeme očarovať naozaj cieľenie podľa koprológie, podľa... Že vieme... Áno, oni robia ovce a kozy. No, ale keď sme v stave, že vieme sa pozrieť iba do mikroskopu a akože hádať, že nie je tam toho moc, tak sa snažíme venovať vlastne nejakým vonkajším príznakom tých parazitov. Čiže toto je vlastne nejakých 5 častí toho zvieraťa, na ktoré sa treba zamerať a ja to skúsim tak prebehnúť, že vlastne to tam riešime. Čiže toto máte taký hlavný znak,
akože ono je to metodika, ktorú vymysleli niekde v Južnej Afrike, mali by ste si na to spraviť akože školenie, aby vám vydali kartičku a podobne, ale dá sa to spraviť aj úplne amatérsky, že sa iba naučíte, ako tej koze vlastne pozrieť do toho oka a už na tých vlastných kozách uvidíte tú škálu. Proste toto je stav tak akože už predsmrtný, ale dá sa zachrániť a takto by to malo vyzerať optimálne. Čiže keď už máte tie odštartov v lebe, to znamená, že vám to zviera niekto odkrvuje a vtedy už naozaj musíte zasiahnuť tým odčervovákom. Toto je zase nejaké hodnotenie vlastne podľa stavu toho zvieraťa, že či je chudé, priemerné, obezné. Čiže ak už máte naozaj takúto raketu, tak to viete, že tam nemusíte akože čakať na koprológiu, že to zviera zase je v stave, že naozaj musíte zasiahnuť. Toto je vlastne skrátke ostratá rybka. Čiže ono veľakrát sa treba, že v tom počiatočnom štádiu, že ono už keď vyzerá takto, tak to už ako na hranici prežitia, ale že aj keď dojíte alebo prehliadate to zviera, tak pod chvostom vidíte, že ten prúd nie je taký, ako má byť. Čiže zase, keď už ste v takomto stave, tak naozaj tam už očarovať musíte, to ešte viete robiť nejaké iné zásahy. A zase, keď máte malé kozla a vyzerá takto, tak neviem, na 99% je to kokcidióza, kde sa očarovať nemá. No toto je zase už závažný stav, keď už opuchne vlastne sánka do spodu. A to, keď vidíte nejaké internetové diskusie, tak tam vám Max povedať, že to je poštípanie hadom toho štipla včela, takže rozhodne nie. Toto už je zase naozaj vážny stav, kedy už treba konať. A potom zase srdť. A tam, že hej, toto je ukážkové zviera, tak to by malo vyzerať v top kondícii. Tuto už vidíte, že niečo nie je v poriadku, už je trčiakosti, tá cesta už nie je dobrá. Ale zase treba poznať ako keby to stádo, že keď takto vyzerajú všetky zvieratá, tak viem, že mám nejaký problém s výživou alebo niečo kompletné. Ak mi tam vybehnú 2-3, tak viem, že asi to budú skôr parazity. No a toto je vlastne, že keď mám akože koprológiu na hrane, ten stav toho zvieraťa vyzerá zase na hrane, takže podľa čoho sa rozhodujem. A toto sú vlastne ako keby citlivejšie skupiny zvierat, že u ktorých, ak sa rozhodujem, že áno, nie, tak u týchto áno. A to sú že mladé zvieratá do roka, ktoré ešte majú slabúčku imunitu, potom sú to prvostky, viac ako jedným podľaďom, čo pre nich zase nejaká záťaž. Staršie kozy s 3 kozlatami. A toto je strašne dôležité obdobie, že 2 týždne pred pôrodom, 8 týždňov po porode. Že aj keď máte super odolnú kozu, ktorá vlastne celý rok sa javí úplne, že imúnna všetko, tak práve v tomto období vám môže s tou imunitou ísť radikálne dole a na to si treba dávať pozor. A zase prémiové dojnice a tak ďalej. No, a toto vyzerá taká optimistická tabulka, že koľko máme tých očarovacích prípravkov, aj že toto sú všetky povolené na Slovensku. Potom si tam dáte vlastne nejaký filter, že ktoré sú povolené pre mlieko, a už máte iba 4. A potom ešte ste napríklad v dojnej sezóne, čiže potrebujete, aby ochranná lehota na mlieko bola čo najkratšia. Zostanú vám 2 a z toho jeden vám zabíja tie koprológie chrobáčiky. Takže to je taká motivácia, že naozaj s tými očarovákmi akože treba robiť veľmi opatrne citlivo, pretože keď vám zostáva reálne jeden na použitie, tak si nechcete spraviť to, že tam budete mať parazity, ktoré sú nerezistentné. No a toto sú vlastne 3 prípravky, ktoré používame my. Ten Helmigal, to je to gro. To je ten, ktorý mal byť teda najmenej škodlivý pre to životné prostredie. Keď už máme vážny stav, tak si pomáhame s Eprinexom, čo je akoby varianta Ivermectinu, ale menej škodlivá, s kratšími ochrannými lehotami. A Albendavet používame iba v krajných prípadoch vlastne väčšinou pre malé kozlatá na pásovnice. Ivana, je pre teba OK, keď dáme prezentáciu potom na web stránku, že vám pošleme odkaz, hej? Asi hej. Dobre. No jasne, že nemusím si to písať, alebo hej. No a to je ešte dôležité vlastne to dávkovanie. Takže to, čo máte tu hore, tak je dávkovanie podľa výrobcu. A existuje niekoľko štúdí, ktoré to skúmajú proste už 10 rokov.
že aké by to dávkovanie malo byť, pretože to najhoršie, čo môžete urobiť, je, že použijete ten prípravok v nízkej dávke. Čiže vy zbytočne zaťažujete životné prostredie a vytvárate si rezistentné parazity. Čiže to, čo používame my, tak je to, čo je zvýraznené tou žltou, a to teda ideme vlastne podľa tejto štúdie. A ono, tie zvieratá v podstate znesú trojnásobnú dávku. Že ako nie je nikdy problém, že tým očarovákom predávkujete, problém je, keď tú dávku dáte nižšiu, pretože vám ten prípravok prestane fungovať. Neviem, že koľko vás je tu chovateľov, že aké s tým máte skúsenosti. A teda si... Určite naplniť dvojnásobnú dávku. No, ale že či máte to povedomie, lebo akože ja som to s tým našťastie stretla v začiatku, ale stretávam to s veľa chovateľmi, ktorí vlastne, že tak veterinár povedal, že na letáku bolo. A hlavne u tých kvôd, že proste kvôd majú naozaj, že rýchlejší metabolizmus, rýchlejšie odborávajú toxíny. To je špecifikum. Je. No a potom je dôležité ešte, že ako im to dáte. Toto už je akože zložitosť, že o čo tam ide, ale proste vy to potrebujete dostať do bachora. Ako náhle zakloníte hlavu, dáte to na jazyk, tak jej sa to dostáva už do slezu do pravého žalúdka a strašne rýchlo ten očervák nevyletí von. Čiže vy potrebujete to dostať do bachora, aby to pôsobilo proste v tom tráviacom, tej stráviacej sústave čo najľahšie. Toto sú len nejaké akože dobré rady, ako to zbiera, keď už je naozaj v zlom stave z toho ešte vypárať a oživiť. Čo si tam potom môžete pozrieť v tej prezentácii. No a toto sú potom vlastne také akože doplnkové veci, ako to zviera držať v kondícii, aby vôbec sa nedostal do toho stavu, že ho musíte odčervovať. To si typická ty. To je ináč Eva Zbrodsky. A Eva Viekau. Čiže to, čo máme my odsvedčené, že čo vlastne spôsobuje ako keby, že najhoršie stavy, tak je stres. Že vy napríklad si môžete doniesť akože super zviera, perfektnú dojku, odolnú všetko, privedete ju do nového prostredia samú a konec. Akože s nej je proste raketa, ktorú zbierate akože 2 roky dokopy. Čiže základ je, že keď privedete nové zviera, to proste, aby nešlo jedno, že to je vždy moja podmienka, že je to minimálne 2. A že aj to zviera, ktoré sa v tom svojom prostredí chová ako super odolné, tak príde do nového prostredia, stretne sa s novými parazitmi, so stresovým prostredím a zase ide dole. Potom je dôležité vlastne odstav, že to je proste, že vy keď tie kozlatá akože necháte pri tej matke naozaj dostatočne dlho, tak aby už mali vlastnú imunitu, to je jedna vec. A druhá je to, že to kozla vlastne neostávať tak, že to dáte niekde za ohrádku, ono tam rok akože plačí pozerá na tú matku, že to by ste bolo, aby sa tým pozeráte, že nie je za ohrádkou. Takže my ich vždy dávame na úplne samostatne pasienok, čo je otázka, že 2 hodín, 2 hodiny kozla hľada matku, matka hľada kozla, konec. Keď ho dáte proste do vedľajšej ohrádky, tak tam budú sa trápiť pol roka aj jedno zviera, aj druhé. Toto je vlastne strašne dôležitá vec, taniny alebo triesloviny, čo vlastne pomáha v rámci tej tráviacej sústavy redukovať prirodzene tie parazity. Takže preto je super pasty kozy nielen na nejakých trávach, ale proste medzi drevinami. Takže toto sú 3 kľúčové. Toto sú naše kozy momentálne, ktoré chodia vyžierať žalúde. Ja som sa pozerala, že tam chodia. A oni už akože 2 týždne chodia takto proste a hlavy zabúrané 30 cm snehu a vyrábajú si žalúde. A toto sú také akože doplnky. Že toto je vec, ktorú akože strašne zháňam, že výlisky zrovna v biokvalite, keby náhodou. Pažalíka skús. Dobre. Od Matioša. No a potom dlubová kvora a akože farmatán, to je kvora z gača na jedlo, čo sa to zarobí nápoj a to všetko vlastne také veci, ktoré v podstate vylepšujú to prostredie v tom trávení. Toto sú ešte také veci, akože to môžete, že keď máte malochov, že im tam akože cesné či zázvory a dierka, takže ja to používam, že keď mám nejakú, ktorá má naozaj problém, spravím takéto matnanie, ale to už sa nedá akože robiť, že z toho stáde. Všetky kopytníky môžu cesnák, že nie je tam nejaký... Kozy určite, inak neviem. Keď sa zamieša, presečný tak. Kozy dožerú aj cibulu. No, hej. Akože myslím si, že v pohode.
Tvrdeli, ty bolo ešte veselé. Akože v mlieki som to nikdy necítila, že by sa to do toho dostalo. A toto je nejaké akože krmenie, že ktoré robíme my, lebo strašne dôležité je, že držať nejaký balans bielkovín. Na to, aby zviera dokázalo mať imunitu a odolávať parazitov, tak proste musíme mať prísun bielkovín. Že proste v sezóne u nás je špátva, nejaký doplnok krmnej zmesi. Pri zasušovaní to je jediné, že trošku akože pletíme s tou zmesou a potom pred pôrodmi lucerka a zase jadro. Čiže základ je ako keby držať ich proste v tých živinách a že tiež akože keď si bol veľký mýtus, že pred pôrodmi zobrať jadro, lebo budú veľké kozlatá a to je presne to, čo urobíš, že potom všetky zvieratá po pôrodoch chlakajú na parazity. Potom strašne dôležitá je meď. Takže my používame iba väzné lízy a to, čo máme v krmnej zmesi. Američania si chyčia na týchto pokusoch. Mne sa ich podarilo zohnať, aj som to skúšala, ale výsledok bol ten, že kozy mali v krvi zvýšený obsah medi a iné benefity som nedostrehla, neviem, či ste to niekto skúšali. Ale proste tá med tam musí byť, lebo to je zase, že ovcomeď nesmú vo zvýšenom množstve, ale pre kozy je akože naozaj, že poučová. No a takáto je nejaká skladba tých našich pasienkov, že to, čo je najtmavšie, tak sú vlastne kvázi lesné porasty, že toto je tá pečka, ale zarastené vlastne už naozaj, že stromami a vysokými drevinami. Toto bodkované vyzerá nejaká akože takom, že kvíky a vysoké byliny a vlastne iba tie úplne bledé plochy, tak to je akože ten klasický alpisto akože vyčistené. A teda takéto sú počty zvierat, nejaké to zaťaženie. Čiže základ je tam aj to, že tie zvieratá nemôžu byť proste natlačené na nejakom malom mieste, kde už potom samozrejme, že ten nátlak tých parazitov je oveľa väčší. No a potom je dôležité, že treba z tých kozy, že sú zvieratá, ktoré sa prirodzene pasú proste vo výške, že oni ohryzajú stromy, kríky, ovca ide sa potom ide po tráve a preto je aj trošku odolnejšie, že tie larvy žijú vlastne v tých najnižších pásmach, ale tá ovca sa s nimi stretáva vlastne odjak živa, kdežto pre tie kozy je oveľa prirodzenejšie pása na tých drevinách. Čiže ako náhle sa tie kozy ocitajú iba na nejakých vypasených pasienkoch, tak zase je tam ten tlak tých parazitov oveľa väčší. No a teda my sa snažíme, že tie pacienky, tých 15 hektárov ešte deliť na čo najmenšie časti. A tam zase, že ak by ste chceli ísť do toho, že do tej teórie, že akože presúvate tie zvieratá, aby to, kde si vlastne roznesú nejaké tie infekčné larvy, presuniete ich na ďalší pasienok. V tých našich podmienkách toho mierneho pásma to nie je úplne realizovateľné, lebo tie larvy vám tam dokážu žiť, že keď je že sucho, teplo 60 dní, ale keď je proste, že vlhko a mierne počasie, tak kľudne aj celú sezónu. Čiže vy nemáte toľko pasienkov, aby ste ich proste presúvali. Čiže oveľa dôležitejšie z nášho pohľadu je udržiavať tú výšku. Nikdy im to nenechať proste výpad na tých menej ako 10 cm. Čiže vlastne presúvať ich tam z toho, aby si to udržiavali v nejakej výške. No a toto je taký test, že keď máte vlastne takéto 3 zvieratá, a teraz máte už viete tú koprológiu a viete, že teda táto má vlastne koprológiu dobrú, produkuje málo tých lariev. Tieto dve ich produkujú veľa, majú veľa sebe, dávajú veľa von, ale táto vyzerá na pohľad zdravo a táto už má nejaké prejavy, že ktoré by ste odčerpili. Môžeme poslať dve na výkonu? Áno, aj my to robíme, že odčervujeme vlastne iba tie posledné, pretože áno, že toto sa zdanlivo zdá, že odčervím ju, znižím si ako keby ten tlak, ktorý ona roznáša do prostredia a ona sa veľmi rýchlo dostane znova do tohto stavu, pretože ten jej organizmus je schopný s tými larvami fungovať bezproblémovo, ale zároveň ich nedokáže potláčať. Čiže akože toto je ideálny stav mať takéto zvieratá, čo dosiahnete proste tým, že je adaptovaná na to prostredie, nemá stres, má dobrú výživu, ale akože boli také pokusy, že poďme proste akože sa zbavovať všetkých takýchto zvierat
Lenže veľa chovateľov potom zistí, že vlastne tie najlepšie zvieratá sa do týchto stavov dostávajú veľmi rýchlo. Že vlastne top dojnice, top matky, proste tie, ktoré sú celý profája takto okolo pôrodov, proste strašne rýchlo zbehnú tam. Takže je to strašne ťažké robiť nejakú selekciu, ale proste radšej sa snažiť ten celok udržiavať v nejakom zdraví. A určite neočarovať takéto. Môžem sa spýtať? Aha. Vieme, alebo vždy to robím tak, že celé sa to treba očerviť, ešte aj psi, inak to nemá význam. Vy hovoríte o selekcii, o červovaní, ja nerozumiem tomu. No, akože toto je trošku taký mýtus, že tam je ako keby tak... Podrobničke, veľmi rýchlo vidíte, neviem, či sa budeme... Kľudne ma zastavujte, že ja sa snažím akože dodržať nejaký čas, ale keď je niečo nezrozumiteľné. Ale napríklad, neviem, či sa budeme aj tomu venovať, že po očervovaní, koľko dní majú byť tak na nejakej jednej parcele, potom ísť na úbu. Tam je akože dôležité, treba to, ako to robíme my, tak je to, že vlastne v tom období, keď tam je nejaký ten infekčný tlak, kedy robím to odčervovanie, tak akože ja nemám treba z tej možnosti, že ich zavriem do nejakej maštale, kde budú čakať akože 60 dní alebo podobne, ale vtedy ich práve pasem z tých vysokých porastov. Pretože tam jednak neohrozujem žiadne byliny, lebo tam byliny podrast není. A druhá vec, že oni tam síce rozosejú tie infekčné larvy, ale nikto sa po nich nepôjde do toho listia pásť. Že vlastne tam je ako keby najmenšia šanca, že tá larva sa tam uchytí a nejaké ďalšie zviera nakazí. Čiže takto to robíme my, že ich nezatváram doma stále, ale proste pasú sa ako keby v tých okrajových častiach. A táto predstava, že odčervím všetky zvieratá a že to je ako keby to proste nefunguje, lebo vy nikdy nedosiahnete stav, že to zviera nemá v sebe parazity žiadne. Žiadny odperovák nefunguje tak, že vy tie zvieratá vyčistíte, lebo je taká predstava, že vyčistím všetky zvieratá, zaverím ich niekde, tam to potom celé umiem a vlastne zvieratá sú zdravé, všetko je čisté a môžu ísť znova von. Proste tak to nie je. Čiže vy vlastne musíte sa snažiť, a tým, že tých očarovacích prípravkov je strašne málo, v prírode škodia veľmi veľa, takže náš cieľ je ich používať čo najmenej. Možno viacerí sú tu v opatrení zvierat. Áno, a ja som. Dvakrát musíme robiť kontrolu. Áno. Vždy mi vyjde, že niečo mám. Áno. Takže vždy musím očakávať. Nemusíte. To je práve to, že nemusíte. Lebo, no, napríklad, že, a neviem, či viete, čo vám tam vychádza a koľko vám tam. Áno, ale napríklad, ako si robíte tú kontrolu? No príde veterinár, spraví zmesovú vzorku. Od všetkých zvierat náhodných. No samozrejme, náhodne, ale hej, keďže mám ich okolo 600, to je vzorka a vyjde z labaku a už to nechám na neho, ale budem operovať. Nie, lebo aj keď si robíte takúto vzorku, že máte 600 tých zvierat, neviete presne, že kto je kto, ale viete si tam nájsť v tom stave zvieratá, čo vyzerajú najhoršie. No len ja teraz veterinára preškolím, alebo... Tak to robíte sám. Najlepšie si to spraviť sám. No dobre, ale keď mám posielame na temperačku, ale ona sa absolútne stará, že či mi... Ona sa absolútne nestará, to je jedna vec. Nemáte spýtať pani prívačku, to je informácia pre vás. A môžem aj neočervovať? Jasné. Za 5 rokov vždy je tam bola nejaká technológia, ale vždy je tam nejaká hranica, keď si poviem, že toto ešte zmysel má a toto pustíme nazvať nejaký kolega povedal, nech sa nažerú vrátiča a potom prevežnite. Takže sterilné prostredie v prírode je vždy zlé prostredie. To je ľudský vymysel. Sterilizovať, pasteurizovať, dezinfikovať. Potom najmä ja rozumiem veterinárom, ich tak vyučili. Na jar mliečne, na jeseň perorál, všetko zvierat, to vezieme a máme sterilné prostredie. Keby to fungovalo, tak to nerobia každý rok. Rozumiete? Oni každý rok očerví 7 kusov na jar, očerví 7 kusov na jeseň. A na jar zase tak isté zvieratá vidíme.
Dobre, akože ak chcete tú koprológiu, robiť tak, aby si sa z nej niečo aj dozvedela, tak základ je, že si z toho aj 6-hlavého stáda vyberete napríklad 5 alebo 10, neviem od koľkých zvierat si robíte tú vzorku, vyberete si napríklad, že 10, čo naozaj vyzerajú najhoršie. Majú hroznú srst, sú chudé, proste vlečú sa na konci stáda, proste, že naozaj tie najhoršie. A druhú vzorku si urobíte od tých, ktoré sú proste top. Super doja, krásna je, tučná je, dobre chodí, proste perfektné. A teraz máte porovnanie, že ako to vyzerá v tom mojom stáde u tých najlepších a u tých najhorších. A tedy to vidíte, že napríklad u tých, ktoré už majú nejaké vonkajšie prejavy tej parazitózy, tak vám vidíte tých 3-4 krížiky. A u tých, ktoré vyzerajú super, tak vám možno vidíte jeden, možno žiadny. A tým pádom očervujete, že a aj keď to chcete robiť naslepo, tak spravte aspoň to, že očervíte toho stáda iba polovicu. Fakt, že nie celé stádo? No. Pani, ale máte kúdy alebo ovce? To je záujem veterinára očerviť. Možno keď sa pozriete na toto, že vám to trošku akože posunie tú predstavu, áno? Veľa pršalo, pol roka lialo, je slimák, máš 4 sa priznačne, že máš tam 800 zvierat na 15 hektárov, 1,13 opravma. Keď to ešte rozdelíš na malé pozemky, ty máš zvieratá permanentne na pozemkoch, ktoré keď prší, sú zamokrené a tie slimáky, a neviem, zebriny a všetky tie odrody, to tam všetko je. To znamená, sú určité obdobia, keď tá hodnota je naozaj kritická a tam možno nepomôže nič len do plošného červenia. Ale ja som sa za 20 rokov to ešte stretol len raz. Takže určite, že človek vždy dokáže všetko vyhajpovať do stavu, že už sa nedá nič robiť, len proste bojovať chémiou, ale základ je práve akože tomu predchádzať. A to znamená, že presne, že nepreháňať to zaťaženie, mať možnosť, že keď leje, tak nepustiť spáchať tú proste 2 cm trávu, ale mať možnosť ich mať niekde inde, pri najhoršom ich aj stiahnuť na seno. Ale ono to hlavne nie je udržateľné, že aj keby to takto robíte, tak to stádo vám začne proste postupne degradovať tým pravidelným očerovaním, lebo už nebudete mať čím. Alebo budete očerovať tým, čo je zakázané a potom vlastne budete predávať takú super brinzu. Aj tak sa to robí. Ale my to nerobíme. No a toto je asi akože ukážka, čo je pointa toho vlastne, toho očarovania selektívneho, že toto sú ako keby 2 príklady, je to trošku zložité, ale dá sa na to zasústrediť. Že toto je proste, že stádo, v ktorom má nejaké skupiny parazitov. Teraz tie ružové sú tie rezistentné, ktoré mi nezobere ten očervovač. Čiže ja keď očervím celé stádo, tak mi zostanú iba tie rezistentné parazity. A množia sa mi iba tie rezistentné parazity, na ktoré už nemám čo použiť. Keď očervím z toho stáda polku, tak mi v tej populácii stále zostávajú parazity, ktoré sa s tým očerovacím prípravkom nestretli. Čiže oni mi kvázi akože nariadujú tú populáciu tých parazitov a ešte stále mi zostávajú nejaké zbranie v ruke. A do tohto stavu sa dá dostať akože veľmi rýchlo. Takže keď budete očerovať stále všetkých, tak za chvíľu budete na tom takto a už nebudete mať čo. A potom sú chovateľia, ktorí zháňajú očerovacie prípravky, neviem, skade strandárie proste na čierno. A nikto už nesleduje, čo sa z toho dostáva do tej krajiny a do toho mlieka. Ja bych tomu ještě řekla, že možná potom, když je možnost, je to třeba zauvažovat nad tím, jestli vyloženě ty vnímaví jedince jako nevyselektovat úplně jakože na globál. Jasné. Protože to je vesíko. A pri tej poprolke vám vedia vyšetriť aj rezistenciu na niektoré prípravky alebo nie? V podstate tu sa viete vyšetriť tým štýlom, že vy po 14 dňoch ju zopakujete. To je tiež pre každý prípravok je to iné, ale ten priemer je cca 14 dní. A vy si vlastne tie zvieratá, ktoré ste očervili, porovnáte s tými, ktoré ste neočervili a vidíte, že či vám to proste bere všetko, alebo vám niečo zostáva. A toto je už, že ako to teda robíme, že naozaj my, že toto je naša štatistika, že napríklad táto jar, tým, že začala skôr, bola teplá, tak akože na naše pomery sme očervovali akože dosť veľkú skupinu stáda. Napriek tomu 30% zvierat zostalo bez očervenia. Prežili to, v pohode sú, stále sú tam. Toto je stav, ako sme očervovali na jeseň, že tu už sa to prehúplo, že 70 zvierat bolo bez očervenia.
A teda máme to šťastie, že tento rok sme v tom výskume tej Zemědělské univerzity a proste EPGčka vyšli, že úplne skvelo, že pre všetky, aj tie kozy, ktoré sa vlastne odčerovali iba na jar, alebo aj vôbec, proste sú tam úplne minimálne hodnoty. Čiže áno, že robila som to celý čas intuitívne a teda konečne po rokoch to mám potvrdené aj nejakým výskumom, ale proste funguje to. Môžem sa opýtať, keby ste tie modré poslali na Bitúro, myslíte, že budúci rok nemáte to, že máte? Nemyslím si to, ono sa to stále mení. Ak sa to takto nedá, akože je to strašne lákavé, že stavíme každého, kto má problém, akože aj v ľudskej spoločnosti už to tak začína trošičku, ale není to cesta. Ale čo, ako ne? Ale Ono sa to mení. vyčistite si to puštané. Lebo my máme presové vece a my sme to tak spravili, ale nie do iné. Hej, akože u mesadých oviec je to trošku jednoduchšie, pretože tie mliečne sú trošku citlivejšie, aspoň teda moja skúsenosť tých hormonálnych výkyvov, že keď vlastne majú kozlatá, keď začínajú vlastne odchovávať, dojiť a tak, u tých mesových možno, že je to o niečo jednoduchšie. Ale teda moja skúsenosť rozhodne nie, že mala som zvieratá, ktoré v prvých 2 rokoch sa várili proste, že to je iba rozsievať parazitov, ktorý sa chystá zajtra zomre. A teraz je s nej to dojiť, tak to neviem, že budem už 2. rok. Takže. U tých mesových jednoducho, lebo väčšina chovateľov mesových oviec sú majú výstrešok, ale stále sú v tom. Neviem, no s tým nemám skúsenosť, že ja idem teda len... No, tak ešte ho má. Takže tam je to ešte typovú parádu. To riešenie. Nemám výstrešok, lebo tam... Hej, tam nožia. To je tiež ako, že to nie je úplne, že... Áno, ono, že je tam síce akoby viac výkalov tam v tom prístrežku, ale zase tie larvy tam nemajú až také úžasné podmienky, ako keby na to fungovanie. Že oni tiež potrebujú ako keby vyliezť na nejaký poráz. Strašné podmienky. Oni sa tam nevyvíjajú. To, No. na tom stojí. Zahovneno. No. To abstústajne, tam sa nevyvíjajú, tam majú, jednak tam močia tie zvieratá, jednak kalia samozrejme, tam sa nevyvíjajú, oni sa vyvíjajú na pastve, tam, kde na krásnej pastve, kde majú Takže to je tiež taký mýtus, že vlastne tam, kde je akože s prepáčením veľa nasrané, tam je aj veľa parazitov. Nie je to tak, že ten parazit tiež potrebuje to krásne prostredie vlastne toho pasinku, aby sa mohol množiť. A ona keď koza prekoná tú fázu takého kvázi skoro zomretia, Áno. mali pár takých, vlastne, že mali svoje mená, takže mi nedali Áno. kam tú kozu sa zobrali dovnútra, zavreli sme ju, dostala veľmi kvalitné seno, naozaj kvalitné seno a jadro sme pridávali len postup. Ako nenapadlo nás odčervovať, nikto tam nemal peniaze, takže sme neočervovali vtedy, ale ona to z toho normálne dostala na tom kvalitnom sene a ona ešte čo aj 2-3 roky behala, žila so svojím menom, si tam pobehovala na mňa. Akože bol už aj taký bol. Už ona bola lepšia, ako keď to sama to prekonala fakt. Tá výživa je to dôležitá. Určite to je kľúč. A toto je teda to, čo u nás reálne žije, to možno vy, čo sa v tom vyznáte, tak budete vedieť povedať, čo to konkrétne je. To sú tie lepšie. To bude lepšie. To sú z tých Amphoziusov, ale tam sú asi 2 druhy. Gurius, ale Amphozius. Takže akože naozaj to tam reálne vidieť, že proste... Ale ono akože sledovať tých hľadňakov, oni sú akože do tváre strašne rozkošní. A že on keď nájde ten kúsok, on tam normálne tak akože okolo toho robí taký tanec. Treba ho vypočkávať. Jak málo stačí ešte. Dobre, ďakujeme krásne. Takže ešte tu už iba akože príklad zhrnutia a končíme. Čiže to len tak akože, aby sa nám to ešte niekde zarilo do pamäti. Takže proste iba keď treba, iba tých, ktorých treba očervovaku dať, že síce málokrát, ale keď už tak čo najviac. A proste tým, že málo očervujete, tak proste si šetríte aj peniaze, šetríte tú krajinu, v ktorej pacíte a hlavne máte ešte v ruke niečo, čo môžete použiť. Keď si vytvoríte rezistenciu, ste na konci. Jasne. A to je to, že keď už sa mi zdá, že už to celé chápem, už to nejako funguje, tak proste príde nejaká koza, ktorá má nový problém, niečo nové sa učí a tak ďalej.